Vítajte na sídlisku nad jazerom na Jeniseckej ulici, kde mám na predaj trojizbový bezbariérový pražak. Poďte si ho pozrieť. Tak už sme vo vnútri, v našom pražskom byte, ktorý má 70 m štvorcových. Skladá sa z tejto dennej časti, ktorá je prepojená spolu s kuchyňou, samostatných dvoch spálni, no a takisto tu máme šatník, ktorý je tu zachovaný, samostatnú kúpeľňu a toaletu. Na Jenisejskej ulici sme doslova v centre diania. Vodná plocha jazero s vodnými lyžami, reštaurácia u Taťka na dobrú rybku, škola, škôlka, pošta, poliklinika a obchody. Doslova máme všetko do 3 minút pešo. Ak hľadáte trojizbový bezbariérový pražák, píšte, volajte, vidíme sa tu na obliadkach. Ahojte. Ďakujem, že ste si video pozreli do samotného konca. Ak potrebujete predať alebo prenajať nehnuteľnosť v Košiciach a okolí, tak mi napíšte alebo zavolajte, pozrite si moje ďalšie videá a nezabudnite odoberať môj kanál.